OK, takže ľudia, čo to je? Už hodinu sa tu snažím natočiť jeden populárny tanec, ktorý je teraz všade komplet, na TikToku, na Instači, na Facebooku, proste všade. Ja ho chcem jasne, že vedieť tiež, lebo ja potrebujem vedieť všetky tančeky, ale ten tanček nespočíva v tom, že sa mám hýbať celým telom. Ja mám hýbať iba rukami. Ale mne to absolútne nejde. Proste viem začiatok, hej? Takže nejako takto, takto a takto. A ďalej vážne neviem. Lebo je na to pesnička Kamina, ktorú ja osobne strašne milujem. Je po rusky a ja milujem Rusiu, Ukrajinu, proste všetky takéto veci, lebo viem po takých jazykoch. Ale neviem, proste neviem sa naučiť ten tanec. Proste ja to neviem. Ja to nedokážem. Ja to proste nedokážem. Ja sa snažím, ale mne to vážne nejde. Proste nech sa snažím akokoľvek. Nejde mi to proste. Tak píšte mi do komentárov a podporujte ma, aby som to ešte dnes natočila na YouTube. A hneď ako to budem vedieť, tak vám to natočím na YouTube. A áno. Takže tak. A vážne mi fandíte do komentárov. A hneď ako to budem vedieť, tak vám to natočím. Takže to bude asi tak za 5 dní. Ale budem to sa snažiť urobiť to ešte dnes. Takže teraz idem momentálne obedovať. A hneď ako sa naobedujem, poďme sa to učiť od znova. A hneď ako mi to vyjde, tak vám to vydám. Takže čubus, autobus.